Dnes sa pozrieme na keltské hradisko na kláštore, ktoré sa nachádza v severnom Podpolaní. Táto lokalita je situovaná na Ponickej hute v srdci Slovenska. Na hradisku sa nachádza náučný chodník, ktorý sprevádza celým jeho komplexom a na ktorom sa vyskytujú náučné tabule, z ktorých sa môžete dozvedieť históriu a zaujímavosti o tomto mieste. Prvá náučná tabuľa je na námestí v Ponickej hute. Na hradisko sa následne dostávame prejdením pod skalnatým bralom Baba a výstupom serpentínovou cestou na vrch kopca. Po strmšom výstupe sa dostávame k druhej náučnej tabuli, pri ktorej je priamo zad skalnatého brala Baby. A z druhej strany lesný chodník, ktorý vedie priamo na hradisko. Celý kopec je pokrytý starými stromami a až magickou prírodou, z ktorej je cítiť atmosféra histórie. V tomto momente budete stáť pred samotným začiatkom hradiska. V teréne je možné vidieť val, kde v minulosti stála obranná palisáda. Postupne vstupujeme do komplexu hradiska. Je možné pozorovať neprirodzené aspekty terénu, ako napríklad terasy či plošiny, na ktorých sa vyskytovali príbytky Keltov. V teréne je doteraz možné nájsť mazaninu, z ktorej si Kelti stavali príbytky. Aj mnohé kamene sú akosi opracované a mohli slúžiť napríklad na spracovanie potravy. Hradisko na kláštore sa zaraďuje medzi jedny z najstarších keltských osídlení v okolí. V minulosti zohrávalo veľmi dôležitú úlohu, a to predovšetkým ako obchodné stredisko a zároveň malo strážnu funkciu. Ďalšou zaujímavosťou je výskyt kamenného portálu, ktorý je prírodnou anomáliou a v minulosti mohol slúžiť na náboženské rituály. Práve v týchto miestach sa mohla nachádzať prístupová brána. Odporúčam navštíviť túto lokalitu, urobiť si menej náročnú turistiku a zároveň nazrieť do našej histórie.